Tánička a jej silný nadpozemský zážitok. Já jsem zomírala. Ako ma oživovali, tak jsem išla stále vyššie a vyššie do takého svetla. Mne povedali prostě, že ještě není můj čas. A jej čisto pozemský zážitok. Privítajte nášho ďalšieho hostia. Inkognito. Podpis by som chcela. Podpis. Ste si istá, že Jožko zavie podpis? Šokujúce. Stanke na Slovensku neodhalili onkologické ochorenie. 3-4 tumory z brucha mi vybrali, čo tu na vyšetrení mi žiadne nenašli. Pred liečbou v Nemecku jej silu dodá Dara Rollins. Ahoj, Stanka. Joj, okazla. Poď sem. Sme ťa prekvapili. Hej, aspoň Milo. V 7. nebi, v nedeľu o 20:35 na Jojke.